Pre mnohých podnikateľov je konkurencia nočnou morou. Obávajú sa jej, čakajú, kedy príde ďalší úder a najradšej by samozrejme boli, aby v ich podnikateľskom svete žiadna konkurencia nebola. Existuje vôbec spôsob, ako konkurenciu vnímať ako benefit, než ako nočnú moru? Áno, aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rozvoju, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel rád porozprávať o konkurencii, možno o kopírovaní vašich nápadov, myšlienok, produktov a služieb. A vo všeobecnosti tak trošku otvoriť tú tému, že či naozaj konkurencia musí byť nevyhnutne zlá, alebo je možné konkurenciu vnímať ako niečo užitočné, čo jednoducho do podnikateľského sveta patrí a na druhú stranu sa s tým dokonca dá aj nejakým spôsobom koexistovať, alebo dokonca z toho aj profitovať. Napadajú ma minimálne 3 dôvody, prečo je konkurencia vhodná, dobrá a užitočná. Poďme sa na ne pozrieť. V prvom rade je konkurencia niečo, čo vám nedá oddychnúť. Na jednej strane by sme toto mohli vnímať ako negatívnu vec, pretože samozrejme to naše podnikanie nerobíme preto, aby sme sa zodrali, aby sme ním trpeli, ale práve naopak, aby nám prinášalo nejaké to potešenie v zmysle toho, že robíme niečo, čo nás baví a sme za to aj patrične ohodnotení. Na druhú stranu pre množstvo podnikateľov je takéto zatvrdnutie v status quo nejakým bežným štandardom, ktorý im znemožňuje posúvať sa, inovovať, napredovať dopredu. Keď vidíte nejaký svoj produkt alebo službu, ktorá sa zrazu z ničoho nič objaví u konkurencie, tak nasleduje taký ten prvoplánový sebazáchovný put, ktorý hovorí rýchlo, rýchlo, poďme niečo vymyslieť, poďme niečo inovať, poďme niečo vytvoriť, aby sme ten náskok, ktorý práve vďaka tomu, že konkurencia nás okopírovala, vnikol, aby sme ho nejakým spôsobom stiahli. No a to je práve ten okamžik, kedy konkurencia je v podstate priamo zodpovedná za to, že tak povediac zodvihnete zadok, nažavíte mozgové závity a budete sa snažiť vytvoriť niečo nové, niečo inovatívne, niečo, čo ešte konkurencia nemá. Takže minimálne je konkurencia zodpovedná, alebo v ideálnom prípade by bola zodpovedná za to, že sami nezaspíte na vavrinoch a budete sa stále snažiť inovovať, vymýšľať a prinášať nové variácie alebo nové produkty svojej ponuky, či už je to v rámci nejakého e-shopu, nejakého biznisu, prevádzky a tak ďalej. Druhý dôvod, pre ktorý by sme možno mali mať našu konkurenciu radi, je, že konkurencia robí niečo, čo nám vždycky úplne nevyhovuje, alebo sa nám vyložene nepáči. Niekedy to robí okato, niekedy menej okato, a totiž to, že nás kopíruje. Ono, hovorí sa, že pokiaľ vás konkurencia kopíruje, tak to znamená, že niečo robíte dobre. V väčšine očiach bežného podnikateľa to príde tak, že jednoducho kopírovanie, to je jednoducho hriech, to sa nerobí, to je jednoducho do férového podnikateľského sveta nepatrí. Zase, je tu ale otázka, existuje predsa len nejaký postoj alebo pohľad, v rámci ktorého by sme napríklad zrovna toto kopírovanie mohli vnímať ako pozitívne a dokonca by sme istým spôsobom mohli našej konkurencii poďakovať za to, že to robia? Ja si myslím, že áno. Ako to myslím? Predstavte si, že máte nejaký produkt, službu, máte nejakú napríklad webovú aplikáciu alebo nejakú aplikáciu, čokoľvek, čo ponúkate svojim zákazníkom. Darí sa vám, je to úspešné, zákazníci si to od vás kupujú a konkurencia si samozrejme všimne, že sa na trhu objavil nový hráč a že by možno nebolo tak úplne od veci pozrieť sa na to, čo robí a okopírovať to od neho. No a čo sa stane, je, že v procese tohto kopírovania konkurencia samozrejme preťahuje aj vašich zákazníkov alebo vytvára nejakých nových zákazníkov, ktorí na tú skopírovanú službu vytvárajú nejakú reakciu alebo poskytujú nejaké referencie alebo nejaké odporúčania, pozitívne alebo negatívne.
Takže, ako môžete z toho profitovať? Je to pomerne jednoduché, môžete si vyhľadať, čo zákazníci hovoria na tú službu, ktorú konkurencia od vás okopírovala. A pozriete sa na to, v čom sa im tá služba alebo produkt, čokoľvek, čo ponúkate a konkurencia to má, čo sa im na tom nepáči. Takže v tomto prípade vám konkurencia poskytne veľmi dôležitý zdroj spätnej väzby, ktorá sa netýka vás, je negatívna, pretože to môže znamenať, že zákazník sa napríklad na danú službu alebo daný produkt sťažuje. Ale dôležité je, že sa nesťažuje u vás, na vašom webe, na vašom facebookovom profile, ale sťažuje sa vo vedľajších dverách u konkurencie. Vašou úlohou v tomto prípade je tieto sťažnosti pozorne vypočuť a pekne, potichučky, bez nejakého veľkého hálali, upraviť svoj produkt, službu tak, aby tie nedostatky, ktoré zákazníci vytýkajú konkurencii, aby vy ste ich nemali. Takže v tomto prípade konkurencia pre vás urobí obrovskú službu, pretože vlastne vychytá všetky tie muchy alebo tie nedostatky, ktoré by potenciálne možno váš produkt alebo služba aj mohla mať, ale povedzme, nemáte dostatok zákazníkov, nemáte nejaké kanály spätnej väzby nastavené a tak sa to nedozviete. Ale keď si všimnete, že to robí konkurencia, robí to možno veľmi podobne ako vy a zákazníci si všimnú nejaké nedostatky, tak zakomponovaním týchto zákazníckych pripomienok, sťažností do vášho aktuálneho produktu, ktorý vaša konkurencia od vás okopírovala, sa môžete paradoxne posunúť dopredu. Tretím dôvodom, prečo je konkurencia prospešná, vhodná a prečo by k nej každý podnikateľ mal pristupovať takým tým pozitívnym spôsobom je, že konkurencia môže byť pre nás obrovským zdrojom informácií pre naše podnikanie, pre náš biznis, pre naše produkty a pre naše služby. Ono je to o tom tak, že nielen konkurencia môže okopírovať nás, ale takisto aj my môžeme okopírovať konkurenciu. Respektíve, ak chceme byť naozaj féroví a nechceme to považovať za bohapusté kopírovanie, môžeme sa nechať inšpirovať tým, čo konkurencia robí. Aký nový produkt uvádza na trh, akú novú službu začína zákazníkom ponúkať, aký spôsob komunikácie volí, akú marketingovú kampaň zvolila. Ono naozaj, tá konkurencia, to nemusí byť len o tom, že ideme kopírovať nejaký produkt alebo službu, ale môžeme sa pozrieť na to, ako to konkurencia robí. Častokrát v biznise je to o tom, že podnikatelia sa snažia vymýšľať koleso, objavovať teplú vodu, objavovať veci, ktoré už dávno existujú. Niekto ich má ošetrené, niekto ich má, tak povediac, takzvané ošéfované. A tým, že si ušetríte čas, energiu, tým, že sa necháte inšpirovať tým, čo robí konkurencia, tak naozaj šetríte čas a energiu a môžete sami prísť na nejaké vaše vlastné nápady na zlepšenie produktu, služby, aplikácie a tak ďalej. Takže v tomto zase konkurencia je tá, ktorá urobí kvázi tú ťažkú prácu, pretože ona prešlapáva ten trh, ona prešlapáva ten chodník, možno určuje trendy, určuje akým spôsobom, je to ako v móde, áno, veľké módne domy v Paríži určia to, čo sa bude túto sezónu, jarnú, letnú, zimnú nosiť, aké farby idú a ten výrobca toho oblečenia už len naskakuje na ten trend. Rovnako aj vy, keď sledujete konkurenciu a mali by ste, pretože každý podnikateľ by mal vedieť, kto beží vedľa neho v tej dráhe po ľavej alebo pravej strane, tak by si mal všímať, ako to tí ľudia robia. Môžu byť úspešní a je samozrejme dobré učiť sa od tých úspešných, ale môžu byť aj neúspešní. Čiže dokonca my sa môžeme učiť od konkurencie nielen vtedy, keď sú úspešní, to je samozrejme také optimistickejšie, pretože môžeme dúfať, že sa bude rovnako dariť aj nám, keď sa necháme, povedzme, inšpirovať, než keď sa konkurencii nedarí. Ale aj to je veľmi cenná a dôležitá informácia. Vidíme, ako sa konkurencia, povedzme, s niečím trápi. Volia napríklad rebranding, nový marketing, zvolili novú agentúru na spoluprácu komunikačnú a tak ďalej a tak ďalej. A vidíme, že to úplne dobre nefunguje. Ono, dozvedieť sa v biznise, že kadiaľ cesta vedie,
je dobré, ale rovnako užitočné je dozvedieť sa v biznise aj kadiaľ cesta nevedie a že touto cestičkou v našom podnikaní sa vydať naozaj nemáme, pretože skončíme tak, ako skončila alebo dopadla konkurencia. A to nechceme. Takže priatelia, podnikatelia, hovoril som o minimálne troch benefitoch alebo profitoch, ktoré môžete využiť vtedy, keď si všímate konkurenciu. Môžete zmeniť ten svoj postoj na to, aby naozaj konkurenciu ste nevnímali ako niečo negatívne, zlé, niečo, čo vám nedá spávať, ale ako partnera, kolegu, súpera, možno, ktorý vás ale môže učiť, môže vás inšpirovať, môže vám ukazovať, kadiaľ áno, kadiaľ nie a v každom prípade vás takým či onakým spôsobom môže posúvať dopredu. Páčilo sa vám toto video? Ja verím, že áno, pokiaľ to tak bolo, nezabudnite dať like, video zdieľajte. Takisto sa nezabudnite pozrieť na moju webovú stránku martinprodaj.sk, kde ponúkam množstvo bezplatných zdrojov. Z mojej strany je to pre dnešok všetko a vidíme sa opäť pri ďalšom videu. Majte sa!